Život detí v židovskom gete sprevádzali príbehy o bájnom meste Jeruzalem a o chráme, ktorý sa pred stáročiami hrdotýčil nad mestom. Nevedno, kto si prvý spomenul na tajúplnú temnú komoru medzi múrmi chrámu. Jedno je však isté, že to bola veľmi vzácna a poučná spomienka. Vedľa nádvoria svätyne, kam sa prichádzali modliť a vzdať Bohu úctu Židia zo všetkých strán krajiny, bolo množstvo menších miestností. Ale iba tu na konci tmavej chodby nazývali komora tajomstiev. Ľudia tam vstupovali s bázňou. Bohatší veriaci tam nechávali vždy zo pár mincí a chudák, ktorý nemal žiaden majetok, si odtiaľ mohol vziať toľko, aby prežil. Takto Židia plnili Boží príkaz o dobročinnosti a nezištnej pomoci tým najčarovnejším spôsobom. Darca nevedel, koho obdaroval, a ten, kto bol odkázaný na pomoc, nepoznal darcu. Chrám už dávno zborili a Židia sa rozprchli na všetky strany sveta, ale všade ich sprevádzali zvitky Tóry, v ktorých nachádzali múdrosť, útechu, radosť, ale aj príkazy, vrátane príkazu toho o vzájomnej pomoci. Tak žili aj obyvatelia bratislavského židovského geta. Snažili sa plniť prikázania a vzájomne si pomáhali, ako len vedeli. Jedného dňa rabín rozprával v synagóge pred zhromaždenými deťmi o tajúplnej temnej komore, o komore tajomstiev. Ako tam mohli ľudia niečo vidieť na takom tmavom mieste? Spýtal sa malý Mendel. Rukami si nahmatali cestu, odpovedal rabín. A čo ak bol niekto chorý či slabý a nevládal výjsť na chrámový vrch do komory tajomstiev? O toho sa musela postarať rodina, susedia a priatelia. Mendel sa zamyslel. Čarovnú komoru predsa postavili naši predkovia, pretože si ctili tradície a príkaz o vzájomnej pomoci. Hoci žijeme rozprchnutí po celom svete, na múdre tradície sme nezabudli. Mendel v tú noc nemohol zaspať. Neustále premýšľal, až sa rozhodol. Viem predsa, že do pokladničky v synagóge vhadzujeme peniaze, ktoré potom rabín rozdeľuje. Ja však budem pokračovať v tradícii tajomnej komory. Na druhé ráno odstrihol vrchnú časť svojho veľkého batoha, vložil do neho bochník chleba, hrudku syra, trochu cukru v papierovom vrecúšku a pobral sa k rabínovi. Pozrite, rabaj, aj ja, tak ako naši predkovia, môžem pokračovať v tradícii chrámu. Keď budem mať batoh na chrbte, nebudem vidieť, kto doň niečo vkladá. A nebudem vidieť ani kto, alebo čo si z neho vyberá. Aj toto je predsa tajomstvo komory. Rabínova tvár sa rozjasnila. Odvtedy sa každý piatok pred začiatkom šabatu prechádzal Mendel s batohom na ulici židovskej štvrte. Ľudia mu doň vkladali dary pre tých, ktorí trpeli núdzou, a chudobní si vyberali z neho to, čo im k sviatku chýbalo. Mendel počul ich kroky, cítil, ako sa mení hmotnosť batoha, ale nikdy nevedel, kto stojí za jeho chrbtom. Keď Mendel zostarol, starúčký poplátaný batoh zdedil jeho syn, neskôr vnuk. Bratislavské geto už zaniklo. Židia, ktorí tam žili, sa rozprchli po svete. Ale možno niekde aj dnes chodí nejaký malý Mendel a pokračuje v tradícii komory tajomstiev.